nemožné. Lukáš Balek, najlepší brankár v Turci. Lukáš Balek, sekuriťák v obrane. Juraj Piňak, zabíja útočníkov. Juraj Piňak, pravú stranu čistí Tomáš Bzdilik, špecialista šmykaček Tomáš Bzdilik. Motor celého týmu Peter Cíger, tréner priamo na ihrisku Peter Cíger. Ideme vyhrať ligu FK Valča, prvé miesto v tabulke FK Valča. Ideme vyhrať ligu FK Valča, prvé miesto v tabulke FK Valča. V strede vládne s prehľadom Martin Ridzoň, obalí tú loptičku Martin Ridzoň. Strážca našej polovice Lukáš Lauko, stena našej obrany Lukáš Lauko. Čarodej na lopte Dominík Liptak, dribling, čo zmetie každého Dominík Liptak. Iba gólové útoky Tomáš Goraus, za zápas 3 góly Tomáš Goraus. Ideme vyhrať ligu FK Valča, prvé miesto v tabulke FK Valča. Ideme vyhrať ligu FK Valča, prvé miesto v tabulke FK Valča. Náš najlepší hlavičkár Adam Figura, výskok až nad bránu Adam Figura. Naše ESO z Bratislavy Peter Murín, hlasná podpora na ihrisku Peter Murín. Formula 1 na krídle Michal Precelmajer, šéf kuchár asistov Michal Precelmajer. Naša sila obrany Miro Cíger, vie to dobre vzadu hasiť Miro Cíger. Ideme vyhrať ligu FK Valča, prvé miesto v tabulke FK Valča. Ideme vyhrať ligu FK Valča, prvé miesto v tabulke FK Valča.